vtáčatá. Tak nazval svoju výstavu Bardejovčan Juraj Brezovský, ktorý nafotil portréty detí, ktoré vo vás vyvolajú množstvo emócií. Asi 90% tých obrazov, čo som si pozrela, sú deti na tých obrazoch šťastné. A bolo by to krásne, keby po celom svete boli také šťastné tie deti, veselé a usmievavé. Deti pripomínajú vtáčata svojim vzhľadom, svojou nevinnosťou, svojou malosťou, svojou dôveryhodnosťou. Proste mali ste niekedy v ruke malého vtáčika? To je ako malé decko, krehké, jemné, dôverčivé vtáčata. Je to taká dosť prekvapujúca téma pre mňa, lebo Juraj Brezovský väčšinou sa venoval iným tematikám a toto je také veľmi pekné. Sú to deti. Každá fotka je iná, každá niečo iné, nejakú inú atmosféru ponúka, takže je to veľmi pekná výstava. Juraj Brezovský aj predsedom známeho fotoklubu Bartfa Bardejov. V posledných rokoch mal viacero klubových či autorských výstav, a to nielen doma, ale aj v zahraničí. Tento raz v prvý prázdninový týždeň v galérii Hornošarského osvetového strediska v Bardejove predstavil 65 fotografií, ktoré vznikali v priebehu posledných 10 rokov. Je to väčšinou fotené vonku, v exteriéri, nejaké jarmoky, Dni detí, Mikuláš. Z týchto akcií väčšinou som si fotil. Fotiť deti je radosť, veľmi rád som to robil. A ako vidíte, deti sa na nič nehrajú pri fotografii a to je na nich úžasné. Deti sú veľmi vďačný objekt na fotografovanie. Sú také prirodzené, neafektované. A sú veľmi pekné. Už som si sfotila a budem maľovať. Som si pýtala aj povolenie, či môžem maľovať. Takže páčia sa mi. Krásne detičky. Je to otvorené cez Hornošarické osvetové stredisko do konca mesiaca. Nech sa páči.